Vítam vás z dnešného podcastu, kde sa budeme rozprávať o efektívnej komunikácii. Ako by ste definovali základné prvky efektívnej komunikácie a prečo je táto schopnosť dôležitá v osobnom aj pracovnom živote? Tak efektívna komunikácia zahŕňa jasné a zrozumiteľné vyjadrenie myšlienok a aktívne počúvanie a porozumenie druhého človeka a týmto vlastne upevňuje vzťahy, hľadá kľúče na nejaké riešenia. Aké sú najčastejšie prekážky, ktoré ľudia zažívajú pri komunikácii a aké sú spôsoby, ako ich prekonať? No tak, najčastejšie prekážky sú nedostatočné porozumenie alebo zlá interpretácia alebo nedostatok empatie a ako ich predísť je zrozumiteľné hovoriť, dobre sa vyjadrovať a byť otvorený názorom. Aký je význam neverbálnej komunikácie a ako môže ovplyvniť efektívnosť komunikácie? Tak neverbálna komunikácia zahŕňa telesnú reč, tón hlasu, gesta a pohľady a je rovnako dôležitá ako tá verbálna a môžeme ňou posilniť alebo oslabiť význam posolstva. Máte nejaké osvedčené postupy alebo typy pre zlepšenie aktívneho počúvania a porozumenia v komunikačných situáciách? No tak najdôležitejšie je sa zamerať na hovoriaceho, zrozumiteľne hovoriť, minimalizovať rozpílenie a pozorne počúvať. Aký je význam empatie v komunikácii a ako je možno rozvíjať a uplatňovať vo svojom každodennom živote? Empatia je schopnosť chápať a cítiť emócie druhých a pomáha vytvárať vzájomné porozumenie a dôveru. A empatiu môžeme rozvíjať napríklad aktívnym počúvaním, postavením sa do postoje druhej strany a vyjadrením úcty voči pocitom druhých. Tak ďakujeme, že ste vydržali do konca. Dúfame, že ste si ho užili.